Revolúciu vo fénoch priniesol Dyson s príchodom supersonickej technológie. No čo ak by niečo podobné chcela priniesť prémiová modná značka? Ako napríklad taký Louis Vuitton. No, ja sa stavím, že by to rozhodne vyzeralo nejak takto. Akokoľvek vám tento kufrík pripomína známu francúzsku modnú značku, v skutočnosti sa jedná o čínskeho výrobcu Dreamy, ktorý sa rozhodol na trh priniesť prémiový supersonický fén. Keď sa pozriem na ten kufrík detailnejšie, tak je vidieť, že rozhodne to nie je nejaká prémiová koža, ale skôr nejaká koženka. Aj ten mechanizmus, akože nie je to zlé, má to svoje čaro, ale je to jednoducho vidieť, že je to obal, ktorý má zaujať, ale v skutočnosti nie je príliš určený možno na nejaké dlhodobé prepravovanie, pretože aj napríklad tento pántik, no osobne si myslím, že je to iba kúsok kože s nejakým semišom dokopy. Súčasťou balenia je teda 5 nástavcov. Úprimne nepoviem vám, na čo všetky slúžia, ale čo si pamätám, tak tento by sa mal postarať o to, že si dokážete vysušiť kučeravé vlasy a ostanú kučerovými. Tento netuším, na čo slúži, ale vyzerá, že by mohol možno niečo vyžehlovať, najmä tomu. Inak je to celkom solidný plast, že vôbec nemám pocit, že by sa to malo rozpadnúť. Tieto nástavce, myslím si, že asi netreba vysvetľovať, slúžia na usmernenie vzduchu. My ste teda mali tú krivku ploskejšiu, no ale mňa najviac zaujal tento. Akože netuším, čo bude robiť tento nástavec, vyzerá zaujímavo. Takže tu bude nejaká vôňa a možno má zjemňovať, zmäkčovať vlasy. Každopádne samotné zariadenie disponuje funkciou ionizácie, ktoré by malo vlasy chrániť, respektíve ošetrovať, ale ja nie som nejaký výživový vlasový poradca, takže toto prenechám na dámy. Z pohľadu mňa a z pohľadu toho dizajnu musím uznať, že to spracovanie je naozaj pekné. Veľmi mi to pripomína Dyson s tým rozdielom, že vzadu sa nachádza displej a podobne ako aj Dyson, tu je magnetický krúžok a všetky nastavce sú magnetické. Takže nebudete musieť špekulovať nad nejakou zložitou aretáciou, veľmi jednoduchá montáž. Rovnako tak aj filter, respektíve samotné nasávanie, ktoré sa ukrýva v spodnej časti fénu, je opäť na magnet. Nachádza sa tu takýto kovový filter. Viete to veľmi jednoducho odpojiť a napríklad povysávať nejaké nečistoty, ktoré sa tam dostali vplyvom toho nasávania vzduchu. Samotný prívodný kábel má dĺžku 1,8 metra, má dve úrovne nastavenia rýchlosti, pričom pri tej najvyššej by mal dosahovať rýchlosť prúdenia vzduchu 70 metrov za sekundu, čo je viac ako 250 km za hodinu, to je fakt brutál. A musím povedať, že ja keď ho zapnem, tak neviem, či to je vidieť na tej kamere, ale on mi normálne posunie tou silou tú ruku a to je iba prvý stupeň, skúsime ten druhý. Tak máme závesy, ktoré sú absolútne celé rozfúčané. A vyskúšame si ešte tu, pred nami je taká lianová stena. Ono je škoda, že ten displej totižto je zapnutý iba keď je ten fén zapnutý. Že není to tak, že vy si pripojíte ten fén do elektriky a už vidíte, čo vám na tom displeji ide. V princípe celý ten fén má 4 režimy. Tento Gentle by mal produkovať taký príjemný, teplý vánok, ktorým akože vysušíte si s tým vlasy, pretože tá sila je pomerne dosť silná. Ďalším režimom je režim Cool, kedy by mali studený vzduch a teda áno, ale zároveň ho to zariadenie asi nedokáže nejakým spôsobom ochladzovať. Ďalším režimom je Hair Care. Toto by mal byť režim, ktorý v podstate striedá studený a teplý vzduch. No a posledným režimom je Quick Dry, ktorý teda produkuje najväčšie teplo. Akože mne je najpríjemnejšie asi tento režim Gentle, ktorý je naozaj že taký príjemný, tá teplota je, by som povedal, že ideálna. Musím inak pochváliť, lebo aj tá samotná hlučnosť toho fénu nepripadá mi to nejak zásadne hlučné a všeobecne aj tie kompaktné rozmery, naozaj táto supersonická technológia, ktorú aktuálne ponúka teda množstvo výrobcov, nie len Dyson, ktorý s ňou v úvode prišiel, dáva zmysel a je to zásadný rozdiel v porovnaní s tými konvenčnými fénmi, ktoré možno poznáme ešte spred 10, respektíve 20 rokov. Samotný výkon, respektíve príkon je 1600 W, čo je naozaj dosť. A čo sa týka tých teplôt, ktoré dokáže produkovať, tak v jednotlivých režimoch je to buď od toho základného 25 stupňov, potom ten režim stredný by mal disponovať teplotou 57 stupňov a ten posledný Quick Dry, tak ten by mal dosahovať teplotu 85 stupňov. Bohužiaľ tu nemáme dnes teplomer, čiže nevieme si to odmerať, ale čo si vieme odmerať je hlučnosť. No ak nerozprávam, tak máme v miestnosti 45-46 decibelov, čo je naozaj pomerne dosť ticho. V podstate jediné čo ide
je iba klimatizácia, takže ja skúsim teraz zapnúť fén na prvý stupeň. No a máme tam nejakých 72. Dáme druhý stupeň. 75. To sú naozaj dobré hodnoty podľa mňa, ak si zoberieme, akou rýchlosťou a s akým výkonom tento fén fúka. Dreamy je z môjho uhla pohľadu naozaj dobrým čínskym výrobcom, ktorému sa podarilo presadiť aj na európskom trhu s množstvom kvalitných vysávačov, či už tyčových, robotických a teraz dokonca aj takýmto parádnym fénom. Tento fén sa volá Hair Miracle a myslím si, že je to naozaj taký malý zázrak, pretože ak si zoberieme do úvahy samotné balenie, fakt ako produkt dobre vyzerá, ako dômyselne spracovaný je a taktiež aj spomínané parametre, ktoré sú na úrovni naozaj prémiových výrobcov ako je napríklad Dyson, tak je to celkom dobrý balík, ktorý dostanete. No a aká je tá cena? Tento fén dokážete kúpiť za cenu niekde okolo 300-350 eur. Akože nie je to veľa peňazí vzhľadom k tomu, ako ten fén vyzerá a čo všetko ponúka. No ak sa pozriem na konkurenčné modely, alebo dajme tomu aj na taký základnejší model od Dreamy, ktorý stojí niekde okolo 100, 120, maximálne 150 eur, tak mi to príde, že naozaj v tomto prípade platíte za to balenie. Pretože tým najzásadnejším rozdielom okrem nádhernej krabice, bohatého príslušenstva je displej, ktorý sa nachádza vzadu. No a keďže ten displej nie je dotykový a ovládate ho iba prostredníctvom toho tlačidla, tak je to taká fancy záležitosť, ktorú možno ani nepotrebujete. No a skript nášho videa je na konci. Vidíme sa na budúce.